Ahoj, ja ťa zdravím. Vítaj v mojom e-shope rybiška.sk. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy pliesť košiky z pedigu. Naučím to aj teba a teraz ti ukážem aj to, ako si môžeš robiť objednávku v tomto mojom e-shope. Nakoľko si začiatočník a prešla si z minikurzu, tak ti ukážem základné balíčky na pletenie. Tak si rozklikneš základný balíček na pletenie a ideš nižšie. Tu si môžeš vybrať takýto základný balíček, v ktorom máš pedík, máš tu nejaký ten materiál navyše na oživenie košíka, máš tu korálku zdarma a sú tu dna, šidlo a červené ostré kliešte, ktoré sú veľmi vhodné na pletenie košikov z pedigu. Veľmi dobre strihajú, hlavne na špičke. Ďalej tu máš balíček Start Classic. To je obyčajný balíček. Je tu takto pedík 70 gramov a jedno dno. To ti stačí na ten kurz, ktorý, na ten minikurs, ktorý na štvrtý deň po vstupe do tohoto minikurzu zdarma budeš mať. Ten ti príde v e-maili. Ďalej, tu je už vymazlený základný balíček, balík štart, kde máš takúto tyčku a tiež tam máš takúto korálku. Inak aj tu dostaneš korálku zdarma. Aj táto korálka je vlastne na oživenie košika. A tento košík, keď si upletieš, tak vlastne budeš mať v strede, si urobíš dierku s týmto šrobikom, ktorý je tu dole, a budeš mať madlo, môžeš si sem dať koreničky. A aby sa dali rozlíšiť tieto základné balíky, tak máš takýto kvietok hrubý lupeň, potom kvietok menší, ďalej je tu balík štart vtáčik a je tu kvietok závesný, takže len s jednou dierkou. Ako si urobíš objednávku? Pôjdem do základného tohoto balíčka na pletenie kliešte červené. Takže pridať do košíka, keď chceš jeden kus, tak pridáš do košíka. Keď chceš viac kusov, tak si stlačíš toto plus, alebo keď chceš len jeden, tak mínus. Menej ako jeden kus sa nedá. Pridať do košíka. Pokračovať do košíka. Máš tu nákupný košík a potrebujeme si určiť dopravu a platbu. Takže ideme pokračovať v objednávke. Keď bývaš na Slovensku, tak je tu kuriér, nakoľko je objednávka do 35 eur alebo do 34,99 eur, tak je tu poštovné 4,70. Ak si z Čiech, z Českej republiky, musíš si zadať DPD Česká republika. Tam sa už nedá urobiť objednávka na dobierku. Tu musí byť jedine platba vopred. Môj systém DPD nepovoluje platbu do Čiech na dobierku. Zostanem pri slovenskom kuriérovi, takže DPD kuriér do týchto 34,99. Pozrieme si, zvolte spôsob platby. Dobierka. Je to v poriadku, alebo prevodom z účtu vopred. Prevodom z účtu vopred Slovenská republika. Takže máme tu dodanie a máme tu určenú túto platbu. Čo sa týka objednávky pri minikurze, doporučujem dobierku. Je to z toho dôvodu, že tento balíček vám môžem poslať okamžite. Ten ti viem poslať hneď a zajtra, ako na druhý deň po odoslaní, ho máš v ruke. Nakoľko minikurz trvá každý jeden diel 24 hodín, máš k nemu prístup 24 hodín a na štvrtý deň máš už kurz, kde budeš pliesť, tak musíš mať ten balík už v ruke. Pretože ak ti príde na piatý deň, tak ku štvrtému dňu sa nedostaneš. Keď si zadáš platbu vopred, prevodom z účtu vopred Slovenská republika,
Tak ja najprv musím počkať, kedy mi prídu peniaze na účet. Ak mi prídu do druhého dňa a ja to na druhý deň pošlem, tak ešte v treťom dni ti balíček príde a môžeš pliesť. Ak to urobíš, ak neuhradíš túto platbu prevodom z účtu vopred okamžite, hneď ako odošleš objednávku a neprebehne platba, môže sa stať, že zabudneš ako po prvé a po druhé, že ti balíček príde na štvrtý alebo na piatý deň a už sa ku štvrtému dňu kurzu nedostaneš. Takže zadajme si, že dobierka. Tak máme doručenie, máme spôsob platby, pokračovať v objednávke. Tu si zadáš svoje údaje. Ak si registrovaná už, tak si môžeš tam kliknúť na tú registráciu a toto všetko už budeš mať vyplnené. Ja ti to ukážem, ako to funguje. Takto. Kliknem dvakrát, lebo už to mám vyplňané. Mesto, poštové smerové číslo. Ak kupuješ na firmu, zaklikni si kupujem na firmu a otvoria sa ti fakturačné údaje IČO a DIČ. Ak chceš inú fakturačnú adresu, tak si to rozklikni a zadaj tam inú fakturačnú adresu. Ak chceš napísať poznámku, klikni si sem napísať poznámku a nakoľko ideš z minikurzu, tak si napíšeš minikurs, tam to máš napísané, čo máš napísať, môžeš si to tam skopírovať, ja to napíšem len takto, minikurs, štart, takto minikurs, balíček, štart. Vďaka tomuto viem, že ideš minikurzom a viem ti poslať balíček, v balíčku ti viem poslať darček. Pokračovať na rekapituláciu. Klikneš a tu si skontroluješ ešte údaje, súhrn objednávky a tu nakupom súhlasím so spracovaním osobných údajov, tu si ich môžeš prečítať, klikneš si na myške, na pravé tlačítko, otvoríš si odkaz v inej karte a tam si to vieš pozrieť. Takže chcem si z objednávkou vytvoriť aj registráciu, súhlasím so spracovaním osobných údajov, takže môžeš si hneď vytvoriť registráciu. Súhlasím so zasielaním dotazníka spokojnosti, keď chceš zaklikneš, keď nechceš nezaklikneš. Mám záujem o produkty prispôsobené mojim záujmom a môžeš zakliknúť, nemusíš. Súhlasím s obchodnými podmienkami, bez toho toto nepôjde odoslať. Takže toto nemusíš, ale súhlasím s obchodnými podmienkami, bez toho sa to nedá odoslať. Dokončíš objednávku. Teraz ti sem prišlo takéto vyrozumenie. Objednávka bola úspešne odoslaná. Ak sa ti toto nezobrazí, tak v podstate objednávka nie je odoslaná. Keď si zadala svoj e-mail správne, tak na tvoj e-mail ti prišlo potvrdenie objednávky. Teraz choď do svojho e-mailu, otvor si ten e-mail, pohľadaj si ho. Ak by náhodou bol v spame, musíš pozrieť aj tam do všetkých priečinkov. Otvor si ho a pozri sa, ako to v ňom vyzerá. Takto to teraz vyzerá v tvojom e-maili. Rozklikneš si toto hlásenie. A otvorí sa ti e-mail, v ktorom máš informácie o tom, že si si urobila objednávku. Máš tu čas vytvorenia, máš tu ten sortiment, je tu obrázok toho sortimentu, fotka a je tu číslo objednávky. Ak si si predsa len zadala platbu vopred, ako variabilný symbol môžeš zadať číslo tejto objednávky. Je to v poriadku, mne sa to spáruje podľa ceny v SMS-ke, podľa sumy a ja si to potom ešte aj kontrolujem v e-shope. Takže toto je všetko zatiaľ ohľadom objednávok.
Ja ti ďakujem za každú objednávku a dopletenia.